Ahoj, sleduješ reláciu cookie.sk. Dnes ti pustím videá od strelanej dvojice Anči a Monči, niečo nám o sebe aj prezradia a povieme si o internetovom násilí, ktoré si na nete vyhľadáva svoje obete. Ešte, že Anča a Monča sú pohodiačky. Aj keď to doma a v súkromí nevždy funguje, nestrácajú hlavu a idú tam, kde to ide. Na verejnosť. Vítejte u pořadu Anča a Monča Stream.cz. V dnešním díle zjišťujeme, jak moc veřejné jsou veřejné záchodky. V dnešnom slovníku vám vysvetlíme ďalšie pojmy, ktoré súvisia so správaním sa na internete. Flaming, zverejňovanie urážlivých správ, hrubé správanie počas rozhovoru, četovania, diskusí. Hate speech je pojem pre nenávistný prejav. Agresor je človek, ktorý nie je schopný ovládať svoje správanie. Túži pomoci a to sa prejavuje agresivitou a surovosťou. Ak navštevujete niektoré stránky veľmi často, nie je nutné pamätať si ich internetovú adresu a za každým ju písať do riadku prehliadača. Je možné pridať si ju do panela záložiek, ktoré sa zobrazujú pod navigačným panelom. Postup. Kliknite pravým tlačidlom myši na plochu zobrazovanej stránky a vyberte si možnosť vytvoriť záložku pre túto stránku. Zobrazí sa okno, kde v prvom riadku môžete upraviť názov stránky a v druhom vyberte možnosť vytvoriť panel so záložkami. Potvrďte tlačidlom OK. Pod navigačným panelom sa v riadku vytvorí tlačidlo s názvom stránky, ktorý ste zadali. Nebudeme si klamať. Každý z nás si rád ponadáva a kopne do stola. Ale pokiaľ niekto kopancami, slovami a gestami ubližuje niekomu druhému, v poriadku to nie je. Možno si sa aj ty ustretol s frajermi, čo si riešia účty agresivitou. Dnes na to mnohí využívajú internet. Zhromažďujú sa tam a vytvárajú webové stránky, blogy, diskusné fóra, ktoré sú plné nenávisti, agresie, násilia, nadávok, výhražok a klubových chuligánov. Násilie na internete nie je virtuálne a častokrát končí v reálnom svete a s reálnymi následkami. Možno sa ti ustalo, že sa k tebe alebo k tvojmu kamošovi správal nejaký frajer násilne a ty si sa nevedel brániť. Dvakrát väčšiemu chlapovi pesťou asi nedáš, ale predsa len existujú možnosti, ako sa chrániť a vyvarovať zakomplexovaným týpkom. Dám ti niekoľko rád, ako sa nestať obeťou násilia. Aj keď nemá svaly ako Rambo a pohľad zabijáka, si jedinečná osobnosť, preto sa netvára ako obeť. Tie majú agresori najradšej. Informuj sa o svojich právach a nedaj zo seba robiť pokusného králika. Každú udalosť agresívneho správania oznám dospelému. Mlčanie je falošné hrdinstvo. Bojuj proti násiliu, neboj sa a dôveruj si. Máš totiž práva, o ktorých frajer ani netuší. Hovor o svojich podozreniach, pocitoch a strachu. Určite sa nájde niekto, kto ti pomôže a vypočuje ťa. Vysmeje ťa iba hlupák. Ak potrebuješ pomôcť alebo poradiť, zavolaj na bezplatnú a anonymnú linku pomoc.sk 0800 500 500.
Větě, že zarábať sa dá aj v spánku, študent i defandujte kom zostáva celé dni v posteji, necháva sa pritom snímať online kamerou a na svojom webe predáva reklamu. V hollywoodských trhákoch a počítačových hrách nie je o násilie núdza. Reálny život však nie je film s kečupom na tričku. Emotikony, tzv. Smajlíky, sa nemusia vždy len usmievať. Dnes vám práve takéto predstavíme. Aj tebe môžu pomôcť vyjadriť sa, či už si v nejakých problémoch, skepse, alebo si nebodaj narazil nos. Dobrý deň. Dobrý deň. Vítejte u veľkofilmu Radoslava a Kryta. V dnešním díle uvidíte, jak budeme stahovať kohoty lidem na ulici. A nebo radši ne. Tak, aby byla 100% improvizace. Ano, máme různý talent.